Čaute ľudia, moje meno je RicciLP a dneska vás vítam pri mojom ďalšom let's play z hry The Respawn Bros. Troška som si to vylepšil, ako môžete vidieť. Mám už aj to vysílané brnko, na ktoré ste sa tešil. Čakať. Ideme hrať teda. Čo je cieľ, proste dneska chcem aspoň tak troška sranec, no tak neviem, chcel by som také 12-minútové videjko toto, ale tak nejak. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. Chodím Free for All, lebo už si to veľmi dalo, když mám také lepšie veci, proste už som na 40 videčka, takže ak ste ma už niekedy stretli v hre, tak prosím vás, napíšte to do komentov. Ja viem, že tých fanošíkov není moc, akože. No ale ak ste ma stretli, tak mi to napíšte do komentov, teda. Budem rád, ak mi napíšte, či áno alebo ne. Fanošík Dave napísal, že nemám moc nadávať. No tak ten Hovitzergan, to je, s tým je to bossovský. A dúfam, že skončím prvý. To je božné s Blunderbuskou. Niekto, kto sa Fugane a chcel byť 245, tak mi napíšte pod komenty. Do komentov mi napíšte, kto chce level 245. Pravda, že nie zadarmo, ale... Nie zadarmo, ale za nejaký účet proste stačí Flargan alebo Pumper alebo voľačo. Kde? Ty kokos, tak sorry, že si teraz sa chvíľku nehovorí a ja som debíl. Kokos. Ty kokos, ja som debíl. Ja som ho zabil. Dúfam, že ma nebude to vyčúva. On je 50 a mal som ešte 2, tak to je slušné. No a pohode, akože 900 cash, podľa mňa to nestačí to. Kúpim si tieto. No, poďme už. Ty vole. Niečo škrípalo, teda ak ste niečo cítili, tak počuli, tak to som bol ja, lebo som strašne hladný a mám jahodou udrať. Ty kokos na strci, ty. To je fér, ty vole, ja chcem Dumpera.
Dúfam, že to došiel do... Kto ho zabil? A ja som ho zabil! Hezky, yes, teda dobrý. Prečo som nemal? Taký idiot. Dúfam, že ja som s ním friendly. Teda Koz doma kili. Tepi, ty, teko. Pojď sem, pojď. Bazmek. A že to jsem já nekýma. No já ho nevím, já ho nebudem štriť. Bazmika. Idem. To je hovado. To je debil. Dojde. My tu nemáme party. Tento Max páně a ten dostane. Ještě jednu hru si dáme. A bez teda možno to, takže ja to idem hodiť na YouTube teda. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, prípadne odber. A viem, že video nebolo dlhšiu dobu, takže prepáčte, lebo nemal som čas, musel som sa učiť a také. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, takže čau.